Daj odber. Nikdo by mě rozhodně spraví zle. Jakub, opět, linky u těba. Pojď. Pada, píče. Tak je to, ne, kombo. Může toto koko spravit? To bola jeba, tedy som ho pozerávala ja do piče. Ale do piče! Ale do piče, daj mi! Koko, jebe ti to čo bolo, piči! Rajtrýko poslal euro druhý v nedelu hram zápas a som strašne stasný, lebo som schudol 14 kg inak, keby 2-4 Moc pekne spravené, moc pekne. Bol to, že vtedy aj čítal chat. Teraz už nečítá. To je jeba. No moc dobre zostrihané. Tak sa dať, ani ty by si bota v čete nečítal. No. Ale bože. Tam máte linka, ale na toto práve. Čo sa tu stalo? Na žolda. Moc dobre spravené. Moc dobre. Nemám myšku. Nemám myšku. Mám hu. Rýb, ďakujem za dve. V sobotu v nedeľu máš zápas. A čo to vlastne hráš? Basketbal, bro? Tuším, že basketbal, že? Rýbko, hráš basketbal? Mne sa čosi marí. Vieš, že ja som zábudlý vec, ale tuším, že... Volte mi predstaviť nový Žolandův song, ktorý sa nazýva Žoloch Chřestot. Doufám, že sa vám bude líbiť, nebo po slovensky páčiť. Až. To máme. Ešte, že ja nenervačím, to je tak super. Čo? Ha! Thank you! Čo je? My time is now. To čo je? Vyjebané hýzy, keď ma kto vycápal z brokovnice, sa tak nenávidel. Tu brokovnicu do tvaru na to. Moment! Robko poslal 2 eurá. Robo, ďakujem za 2. Jakub, ďalší link od teba. Klik. Laranja. Acerola. E mel. Uma doçura. Čo to bolo? Laranja. Čo to bolo? Názor, acerola, neviem. E mel. Uma doçura.
Čet, koľko to mal briad? On má viac briad, než ja, aha. Nie, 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 teraz mám ty koko tu. Čo to je? To musí byť, to je fake, dúfam, že? Že to je fake. Mladšie ty, Majo, mladšie, to si pak napísal? Mladšie. Čo je strašné, Kubo? Dobre linky, ešte tu je jeden od teba. Kamit. Veďže sme to nevideli, bro, toto. Z konektora grána. Z konektora? Z konektora do podloží grána, hej. Pozor, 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 veď, ale pomôž mi, nepozeráš ten... Ja ťa zajebím raz, kde si? Mňa? Ty pozeráš konektor, on mi vybehol z konektoru a ma zajebal. Ja, vrch si kokot, to ja nemohli... Ja ťa zajebím do piče, my si povedal, že pozeráš konektor. Piče skurvenej pojebnej. Aha, to čo som... Zelo, kde vôbec. Ako jebe ti to je čo? Piča? Díko, Lani. Opäť sa sa... Mič, veľa. Koto, piče, Grindere, na čo sa tu jebeš? Retardovaný kokot. Vertikál poslal 2 eurá. Má to a kedy bude ten zraz v BB? Vertikálko, niekedy cez vianočné sviatky to plánujeme. Takže niekedy po Vianociach, bro. Tak by sme to niekedy chceli spraviť. Ďakujem za 2. Ty čakáč! Skurvený! Drž piču, ty kokot. Čo mu povedal? Ty čakáč! Skurvený! Drž piču, ty kokot. Jaj, to je, že to bol nejaký Slovak, alebo čo by sa mu vysmial. Čakáč, ty kokot, dáva full HP a helmu. Ja jebne. Easy bola jebá tomu Verflik, to som, ja tam mám 2,5 za hodín, kámo. Na Easy, 2,5 za hodín. Ale NIE! Do piči! Som to hrával dosť. Koľko som mu zase nechal? Drž piču, ty žebrák, skurvený, pojebaný. Skurvenec pojebaný. Dávid, ahoj. Prosím. Prosím, ja som letel na padáku. A Airko ma čakal dole, ja normálne som padal. Čo dobre, ja... on má Airko, ty koko! Pičus! Skurvený. To boli nervy, chlap. Tohle čo za gifty koko, čo hovorím. A nekdy nemám. Bongi, serus! Čak to je normálny gifty koko, čo ktorom majú ešte on má rýchlo pičovinu pa... To je ešte horší streamer jak Dunlock. Čo? Dunlock? Palku! Rýchlo pičovinu palku. Dunlock. Nový streamer, ale ešte som ho nevidel nikdy. Dobre. Dunlock. To ma ako rozjebal? Dunlock není značka náhodou dejaká. Ja neviem vôbec z čoho, pneumatik ty kokot. Ježiš. Kokočina skurvená pojebaná. Vyjebaný kokot pojebaný. Asterix poslal euro druhý, to je este horsi streamer jak Dunlock názor. Počúvaj! Asterix, jak to tak rýchlo stihneš? Že ja niečo prečítam normálne za 20, čo za 20? Za 10 sekúnd tu príde donate s tou vetou, čo som povedal. Asterix, ako je to je úlet, kámo. Robko poslal 2 eurá. Toto je najlepšie s Grinchom za mňa. Dunlop je značka lopt na tenis. Aha, a on napísal Dunlock. Dunlock. Aha, Dunlop, áno. Dunlop, značka? Prvej ti bože, ja som stopil. Oh. Kokot skurvený, pojebaný, to bolo čo? Ja, čo mi nepomôže z toho shortu, do tam bol kurva. Jak to tam do piče? Dobre. Odjebali mi tlačiť. Som taký rád, že ja nenrvačím, že? Fakt som rád, že nenrvačím. Jakub, ďakujem za linky, bolo to veľmi milé. Tu je niečo...